6. apríla sa začali práce na výstavbe cyklotrasy Holíč-Kopčany. Jej účelom je prepojenie Holíčského zámku s kostolom svätej Margity Antiochískej s napojením na lávku cez rieku Moravu pri Kopčanoch do Mikulčíc. Stavebné práce realizuje ako víťaz zákazky v rámci verejného obstarávania spoločnosť Kolas Slovakia. Výstavba cyklotrasy si vyžiada náklady vo výške 355 000 eur. Financovaná je z operačného programu Interreg VA Slovenská republika Česká republika. V súvislosti s budovaním cyklotrasy sa vykonáva aj archeologický výskum. Táto cyklotrasa je vybudovaná v blízkosti pôvodnej hradskej, ktorá spájala areál zámku s areálom Kačína, takého hospodárskeho objektu, vybudovaného za čias Františka Lotrinského v Kopčanoch. A v podstate táto hradská určite fungovala už aj za nejakých tých čias pred Františkom Lotrinským, čiže pred tým 18. storočím. Tým, že tá cyklotrasa je situovaná vlastne bokom niekoľko metrov od tejto starej hradskej, tak zistiť, či na týchto starých poliach by sme nezistili nejaké ešte staršie pamiatky. A to nás dostáva práve do toho obdobia, ktorý sa skôr viaže ku kostolu svätej Margity v Kopčanoch, čiže do toho veľkomoravského obdobia, s tým, že teda bol nejaký cieľ zistiť, že či sa nám nevyskytuje nejaké takéto staršie veľkomoravské osídlenie práve aj na tomto priestore medzi Kopčanmi a Holíčom. My už máme aj také trošku predbežné výsledky, lebo tej samotnej trase predchádzal aj prieskum, aj detektorový, aj zberový. No a ukázalo sa, že v podstate neboli zistené žiadne známky nejakých takýchto artefaktov. Takmer 3 km dlhý a 3 m široký cyklistický chodník bude lemovať alej stromov Pagaštana Konského. Podľa harmonogramu by mal verejnosti začať slúžiť v priebehu budúceho roka. Jeho vybudovaním sa očakáva zvýšenie športových možností i podpora rozvoja cykloturistiky v tejto časti regiónu.